naše Združenia slovenskej inteligencie, Spoločnosť slovenskej inteligencie Korene, Stála konferencia slovenskej inteligencie Slovakia Plus a Slobodná rada slovenského národa, obnovená Slovenská národná rada, usporadúvajú už vyše 20 rokov odborné konferencie. Naším hlavným zámerom bolo integrovať a aktivizovať tvorivý potenciál Slovenska a zapájať ho do vytvárania konečne už vlastnej perspektívnej koncepcie nášho národoštátneho života. Tomuto bude venovaná v cykle Aktuálne otázky slovenskej spoločnosti aj naša konferencia, ktorá sa uskutoční 15. decembra 2012 v historickej budove Slovenskej národnej rady zhruba od 8. do 16. hodiny. Táto konferencia bude venovaná 1150. výročiu posolstva kráľa Rastislava, ktorý žiadal od Byzantskej ríše misiu vzdelancov. Bude venovaná 250. výročiu narodenia Antona Bernoláka, 220. výročiu založenia Slovenského učeného tovaristva a 20. výročiu založenia a činnosti Stálej konferencie Slovenskej inteligencie Slovakia Plus, ktorá je pokračovateľom Slovenského učeného tovaristva. A zároveň bude venovaná 20. výročiu deklarácie Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky, Ústave Slovenskej republiky a blížiacemu sa 20. výročiu obnovenia slovenskej štátnej samostatnosti 1.1.1993. Najmä však bude venovaná mladej slovenskej generácii, predovšetkým inteligencii, ktorá prvý raz v našich dejinách prevzala od našej generácie, teda predchádzajúcej generácie, zatiaľ symbolickú generačnú štafetu. Veríme, že prevezme ju aj reálne, pokúsime sa o to na našej konferencii. A táto naša mladá slovenská generácia by mala na tejto konferencii povedať svoju predstavu o našom živote a najmä o jeho budúcnosti a zároveň aj povedať, ako si predstavuje, že to spolu dosiahneme. Takým významným historickým milníkom by mohlo byť to, že spojíme svoje sily a synergický efekt tohto spojenia použijeme na to, aby sme hodnoty, ktoré získala naša generácia, upevnili a posilnili a založili na nich našu národnoštátnu budúcnosť. Naším ideovým heslom po celý čas našej činnosti bolo múdrosť, svornosť, vytrvalosť. A metódou našej práce bolo náročnosť, kritickosť a tvorivosť. Toto heslo spolu s hodnotami, ktoré dosiahla naša generácia, odporúčame nielen mladej slovenskej generácii, ktorá bude našim pokračovateľom, ale aj celej slovenskej spoločnosti. Hlavná otázka znie: chceme byť úspešní? Ja si myslím, že každý normálny, zdravý subjekt odpovie otázkou, ktorá je zároveň odpoveďou. A kto by nechcel byť úspešný? Ak teda chceme byť úspešní, musíme spojiť všetky svoje sily, celý tvorivý intelektuálny potenciál slovenskej spoločnosti a nakoniec presvedčiť aj celú slovenskú spoločnosť ako novodobý politický národ, aby sa pustila do tejto krásnej a nádejnej práce a zabezpečila našu perspektívnu budúcnosť.